Aplikácia v podstate nie je dostupná v obchode Google Play ani v Apple Play Store, takže neexistuje žiadny jednoznačný spôsob, ako ju aktualizovať alebo opraviť chyby prostredníctvom aktualizácií. Môžete však použiť neoficiálnu aktualizáciu alebo neoficiálny spôsob aktualizácie, aby ste problém vyriešili. Ale predtým, než niečo z toho urobíte, odporúčam vám uložiť si prihlasovacie údaje a potom na niektorých zariadeniach stačí podržať prst na aplikácii. Kliknite na informačné centrum a otvorí sa aplikácia nastavení. A v aplikácii nastavení stačí kliknúť na úložisko. Tam, kde máme údaje alebo vyrovnávaciu pamäť, najskôr vymažte vyrovnávaciu pamäť, potom sa skúste znova prihlásiť a ak sa problém stále vyskytuje, vráťte sa späť, vymažte údaje aj vyrovnávaciu pamäť a skúste to znova. Ak toto nefunguje, môžete jednoducho stlačiť a podržať, potom kliknúť na odinštalovať a aplikáciu odinštalovať a následne ju znova nainštalovať ako aplikáciu. Ako som už povedal, táto aplikácia nie je dostupná v obchode Google Play ani v Apple Store. Takže si jednoducho otvorte svoj prehliadač. Keď už máte otvorený prehliadač, prihláste sa na Google a jednoducho vyhľadajte BED 365. Dobre, takže keď už ste vyhľadali BED 365, všetko, čo musíte urobiť, aby ste získali neustále alebo najnovšie aktualizácie, je prihlásiť sa na ich webovú stránku. Majú oficiálnu webovú stránku, ktorá je bed365.com. Pokračujte a kliknite na ňu, keď sa načíta. Môžete sa zaregistrovať alebo prihlásiť, ale to nie je nutné. Jednoducho kliknite na stiahnuť, čo je v pravom hornom rohu. Kliknite tu na stiahnuť a potom na stiahnuť aj tak a teraz môžete sledovať stav sťahovania vašej aplikácie. V podstate takto to vyzerá. Aplikácia sa začne sťahovať. Keď je sťahovanie hotové, nainštalujete ju a budete mať svoju novú a aktualizovanú aplikáciu BED 365 opravenú.